Liečivé minerálne pramene na Slovensku sa stali už svetoznámymi. Medzi perly slovenského kúpeľníctva patria Rajecké Teplice. V nasledujúcich minútach sa viac dozvieme o liečivých procedúrach, ktoré svojim návštevníkom ponúkajú. Minerálne pramene medzi Lúčanskou Malou Fatrou a Martinskými hoľami poznajú ľudia od pradávna. V Rajeckej doline vyviera voda z veľkej hĺbky a jej liečivé účinky tu už pred stovkami rokov dali vzniknúť prvým kúpeľom. S ich históriou je spojené aj meno známeho slovenského šľachtického rodu. Tá história je tu známa od 14. storočia a práve v tých dobách minulých tu bol prakticky druhý najväčší hrad na Slovensku. Palatín Turzo bol jeho vlastníkom, tak ako bol aj iných nehnuteľností známych po Slovensku. No a história nám ukázala aj dokumenty, listy, kde písal svojej žene, ako mu je dobre v týchto kúpeloch, jednoducho nech sa príde pozrieť a on s tým lietavským pánstvom, ktoré je tu hneď za kopcom, celý tento chotár vlastnil v tom čase a bol jedným z tých prvých panovníkov, ktorí to tu aj rozvinuli, vybudovali. Aké je to zloženie minerálnej vody v Rajeckých Tepliciach a jej účinky? Tak rajecko-teplická voda, liečivá, je charakterizovaná ako hydrogenohličitánovo vápenato-horečnatá, že z toho vyplývajú aj tie dominantné chemické prvky, vápnik, horčík a hydrogenohličitán. Okrem toho má priaznivé fyzikálne vlastnosti, že je teplá, má 38 stupňov Celzia, čiže pôsobí priaznivo jednak na vonkajšiu balneoterapiu, čiže to sú kúpele, kedy počas toho kúpela dochádza k takému prekrveniu toho svalstva a tým pádom aj k relaxácii stuhnutého spazmatického svalstva, prekrvení svalov, šliach a klbov, že sa zlepšuje funkcia pohybového ústrojenstva, no a spomaluje sa vedenie zruchov, čiže sa takisto zlepšuje aj funkcia nervového aparátu. No a spolupôsobením teda toho chemického zloženia fyzikálnych vlastností a odpozorovaní teda tej funkcie vody na ľudský organizmus máme aj potvrdené tie liečivé výsledky na človeka. Kúpele Rajecké Teplice boli na Slovensku priekopníkom v štýle wellness. V uplynulých 10 ročiach ako prvé ponúkli svojim návštevníkom vnútorný vodný svet a saunový svet. Rekonštrukcia a dobudovanie vonkajšieho areálu v roku 2012 dali Rajeckým Tepliciam pečať svetovo vyhľadávaného kúpeľného centra. Je to 5 vonkajších bazénov a tá atmosféra, respektíve tie interiéry a exteriéry, dotvárajú taký charakter, že človek, keď sem vstúpi, zabúda na starosti toho bežného svojho života. Nachádza sa v inom svete, čiže už to tak pôsobí dobre na psychiku. Okrem toho nachádza sa v bazénu prírodná liečivá voda, ktorá má určitú teplotu. Už samotný pobyt v tom bazéne uvoľňuje svalstvo, sú tam hydromasážne trysky, perličky, ktoré premasírujú celé telo. Máme tu takú špecialitu turecký kúpeľ, ktorý pozostáva z horúceho bazéna 40 stupňového a 16 stupňového, to je studený, kde sa dá pekne precvičiť kardiovaskulárny systém v tom zmysle, že v tom horúcom bazéne sa cievy uvoľňujú a v tom studenom sa zase kontrahujú. Čiže dal by sa povedať, že je to taká cievna gymnastika. Okrem toho tu máme saunový svet s rôznymi druhmi saun, či sú to suché alebo párne, ktoré pôsobia priaznivo na pokožku, dýchací systém a imunitu. Takže všetky tieto služby môže využiť nielen klient ubytovaný, ale aj z verejnosti. Už samotná krása, oddych a dobrá nálada sú liečivé. Túto filozofiu cítiť v kúpeľoch Rajeckej Teplice na každom kroku. Medzi najobľúbenejšie patrí večerné kúpanie, ktoré je príjemným zážitkom nielen pre telo a ducha, ale aj pre oči. Ľudská psychika sa správa podľa toho, v akom prostredí sa nachádza, a podľa toho dokáže sa ju uvoľniť a my sme práve chceli, aby tí klienti sa u nás uvoľnili, zrelaxovali, predstavili si, že sú v prostredí ako tradičné grécke kúpele, rímske kúpele, boli miesta, ktoré stávali ako taký pamätník, pomníček pre bohov, takú vďaku za to, že im zaslali tie prírodné liečivé zdroje, pramene. No takže naša filozofia je obdobná a myslím, že sa nám to aj darí. Veľa ľudí, ktorí sem prídu a navštívia toto miesto, tak hovoria, že wow, že tu je taký pocit a tu sa tak dobre cítime. A na základe toho sú aj veľmi dobré výsledky ľudí, čo sem prídu, či už na týždeň, na 2, alebo iba na 1-2 noci. Ten pocit tej relaxácie a uspokojenia a nabratie takej znova energie do života je veľký.
O ďalších liečebných procedúrach, ich účinkoch a nových plánovaných projektoch pre zdravie a krásu sa dozvieme na budúce. Opäť pri návšteve kúpeľov v Rajeckých Tepliciach.